Značka Ford v zastúpení spoločnosti Sami Motor Slovakia ako oficiálny distribútor značky Ford sa zúčastňuje tohtoročného autosalónu po dlhšej odmlke, principiálne od roku 2011, keď sme tu boli posledný krát. Na tohtoročnom autosalóne ukazujeme kompletnú paletu ako osobných, tak aj užitkových vozidiel. To znamená od Fiesty až po Mondeo S-Max a užitkové vozidlá, ktoré sú na expozícii vonku. Je tam nový Custom a je tam nový Transit. Ako som spomínal, je tu kompletná paleta vozidiel, ale snáď najhorúcejšou novinkou je úplne nové Ford Mondeo, teda 4. generácia, ktorá príde na slovenský trh do predaja v zime 2014-2015, niekedy v týchto mesiacoch. Je to úplne nové vozidlo 4. generácie s tým, že vozidlo ako také je komplet nové, postavený nový dizajn, veľmi masívny, ale veľmi uhladený. Sú tam úplne nové technológie, nové motory. Samozrejmosťou je motor roka 1-litrový EcoBoost, nové motory EcoBoost 1.5 a 2 liter a takisto komplet nové dízelové motory, to znamená nová 1.5 120 koňová a 2-litrový diesel. Vozidlá budú dostupné aj ako hybrid alebo plug-in hybrid, čo bude takisto úplná novinka pre Mondeo a čo Mondeo doposiaľ nikdy nemalo, to je pohon 4x4 a tým bude práve vybavená ako opcia toto nové Mondeo 4. generácie.